MTE Cup je motoristický seriál pretekov pre verejnosť, ktorý dáva možnosť začínajúcim, profesionálnym či juniorským jazdcom, aby si vyskúšali a zdokonaľovali si svoje jazdecké schopnosti. Jeho hlavným cieľom je prispieť k zvyšovaniu bezpečnosti v cestnej premávke. MTE Cup má za sebou už niekoľko úspešných ročníkov a onedlho sú to aj úvodné preteky aktuálneho ročníka 2016. Práve preto sme vyspovedali niektorých z jazdcov, opýtali sme sa ich na ich doterajšie motoristické aktivity a úspechy a boli sme zvedaví aj na to, čo plánujú do prichádzajúcej sezóny. Každopádne opäť by som chcel zohľadiť titul, čo určite nebude ľahké, pretože čo som počul, mám informácie, prídu veľa nových silných aut do Cupu. Šli sme komplet celý vlastne MT Cup, popri tom sme šli slalomy, šli sme nejaké kopce, dá sa povedať, na každom jednom preteku sme sa vždy postavili na bedňu. Nikdy sme neodchádzali, technika vďaka Maťkovi slúžila bez problémov, nemali sme jeden technický problém. Auto fungovalo ako hodinky, tým pádom nám to aj prinieslo úspechy a výsledky. Takže ja som jazdil málo, dúfam, že túto sezónu si zajazdím viac. Minulý rok som na to nemal veľmi čas. Nejaké extrémne výsledky som nedosiahol. Ja určite by som chcel ísť MTE Cup, keďže aj môjim hlavným sponzorom je MTE, Rado Andráš, ktorému dopredu sa chcem poďakovať už na začiatku sezóny. Dúfam, že bude štedrý. Technika je vlastne tá istá, ktorá bola aj minulý rok. Žiadne väčšie úpravy sme s autom nerobili, akurát sme ho dali do bielej, nakoľko si to vyžadovali naši reklamní partneri. No a po technickej stránke je to všetko na Maťkovi, ako sa bude naďalej starať o auto. No ale žiadne väčšie úpravy alebo zvyšovania výkonu neplánujeme. Potom, že pôjdeme len do tých lepších nových gum od Zestina a uvidíme, čo to dá. Takže ahojte, volám sa Roman Kucharík, motoristickému športu sa venujem nejakých 10 rokov. Najviac pre mňa, čo je v tomto športe, je podpora divákov, ktorí mi dávajú neopísateľnú odozvu za to, ako jazdím. Páči sa mi jazdiť šmikom, páči sa mi najmä na tomto športe to, že môžem pobaviť divákov, uvoľniť sa. A jednoducho ten fanklub, ktorý vidím počas tých pretekov, ako chodím s prejazdou, sa vraciam v podstate naspäť, je neopísateľný. Preto by som sa chcel zúčastniť takisto pretekov MTE Cupu, ktoré sú na východnom Slovensku a v rámci Košíc asi najčastejšie a jedné z tých najatraktívnejších. Čiže pokiaľ bude možnosť a finančná situácia dovolí, rád by som absolvoval všetky tieto preteky, ktoré sa bude dať. Volám sa Štefan Gobacka, jazdím na Honde Civic, čiernej a červenej, na dvoch, nie súčasne. A zúčastňujem sa niektorých pretekov počas roka. A toho roku by som tiež chcel jazdiť. A z mojej strany je to skôr také živelné, ale budem sa snažiť, aby som tam dosiahol nejaké výsledky, aké veľká je konkurencia. Momentálne pripravujeme obidve auta, lebo jedno je, odišiel motor, hej, a druhé na posledných pretekoch v Dobšinej sme spodok rozbili úplne a treba ho reparovať. A chcem touto cestou poďakovať všetkým mojim sponzorom, ktorí mi pomáhajú zúčastňovať sa jednotlivých pretekov. K motoristickému športu som sa dostala cez môjho manžela, ktorý ma chcel prekvapiť a kúpil mi auto. Môj prvý pretek, keď som začala pred 2 rokmi, bol presne Bankovský kopec, kde som skončila úplne na poslednom mieste. A to ma možno tak trochu pohnalo, aby som sa zobudila a začala pretekať. A nakoľko mám veľmi dobrého trénera, môjho manžela, ktorý ma trénuje asi takto. Takže môj prvý úspech bol v Šarci, kde som sa umiestnila na prvom mieste.
a to ma asi pohnalo tak trochu ďalej. Keďže PD Cup mi dal strašne veľa, pretože tie preteky sú rôznorodé a na každom som sa naučila niečo iné, tak som začala jazdiť aj majstrovstvá Slovenska v slalome, kde som už druhý rok získala titul majstra Slovenska v triede ženy. Na túto sezónu som sa nejak obzvlášť nepripravovala, nakoľko mám 3 deti a musím sa im venovať. No a dúfam, že obhájim znova tituly, ktoré som mala minulého roku, keďže by som chcela jazdiť znova celý MT Cup a takisto seriál majstrovstiev Slovenska v slalome. Volám sa Maroš Klika. Minulý rok, aj predminulý rok som jazdil na Subaru Impreza GT, trošku po úprave. Bol som rok 2014-2015 vicemajster v triede PD4. Zaobstaral som si na tento rok trošku lepšie autičko. Tento rok by som chcel tiež jazdiť, keďže som si kúpil nové auto. Dúfam, že nám to umožňa financie, keďže čakáme babetko, ktoré dúfam, že bude pokračovať v tom, čo robím ja. Ďakujem svojej priateľke Katke, že ma v tomto ďalej podporuje a môjmu šéfovi Jirkovi, že mi všetko toleruje, čo mi toleruje. Ďakujem. Minulý rok som si kúpil auto, na základe ktorého som sa rozhodol, že budem absolvovať preteky, ktoré budú v rámci nejak nazvime to okresu, aby som eliminoval náklady, tým pádom viem sa po vlastnej osi dostať na tie preteky. A súčasne som sa MT Cupu. Zaujímavá myšlienka, nízke náklady, jednodňový pretek, tým pádom veľa zábavy za pomerne málo peňazí. A čo sa týka ambícií tohoročných, určite sa zúčastním zás, pretože hovorím, myšlienka sa mi páči. Ja som Pavel Spišák, tu Štefan Spišák, môj brat. K motorsportu sme sa začali venovať dosť skoro. Začali sme od približne 7 rokov. Začali sme na minikáre, čo malo babeťacký motor, normálne s prevodovkou 1, 2, 3. Takže tamto boli akože začiatky, základy, učili sme sa. A neskôr už sme začali skladať žigu, čo sme tak videli kamarátov, niektorí už kúpili, tak sme vyskúšali a jasne, že sme sa pridali aj my k ním. Začalo to nás baviť strašne a to sa nedá ani opísať, lebo to je zadokovka, to aj samotný Ďodi Bereš s tým začal jazdiť a to radosť na to aj pozerať, diváci z toho majú tiež radosť, neskutočné no. Hlavný cieľ je MT Cup, jasné, že celý rok zúčastniť sa čo najviac toho MT Cupu, pretekov. Čakáme Pazdyho, najväčší súper a jasný cieľ je byť pred ním a zabaviť divákov. Od detstva ma bavil motoristický šport. Ja som nikdy ani v súkromnom živote nevedel chodiť a tvoriť na aute, nie? Tak človek sa musí dať vybuliť svoju energiu, tak ja chodím sa vybulovať na preteky. Moja manželka mi povedala, že chodím na preteky, a v meste dokoľa chodím jak starý 80-ročný deťom. Pomaličky. Neviem. Jednoducho, rýchlo a ten adrenalín, ktorý zažiješ na pretekoch, ja si myslím, že sa dá sa v iných športoch zažiť, ale iné veci neviem. Ja si myslím, že šoferovanie celkom ide. Nie som dokonalý, ale snažím sa. MT Cup som jazdil celý seriál. Ako páčili sa mi preteky, Sudartové preteky, ktoré mne nevyhovujú. Také letiskové, také motornice, také ja vás nemám rád. Radšej mám rád také rýchle pasáže, také. Toto sa mi viac páči, ale jazdil som všetko.
Viete veľmi dobre, že chodím skoro na každý jeden pretek, kde môžem ísť, keď je auto postavené, je povedené. Ešte som sa 100% nerozhodol, s akým autom pôjdem, ale ja si myslím, že MTK pôjdem z Mitsubishi. Aspoň, že by som to chytil do ruky, to auto. Ono, že nebude úspech toho roku taký, ak by som si predsavzal, lebo jednoducho zase sa treba naučiť šoferovať a uvidíme. Ale chcel by som to vyhrať, hej. Nielen priedu, ale aj absolútne by som to chcel vyhrať, ale ja si myslím, že to každý jeden MTK by chcel vyhrať. Každý jeden, ktorý tam začne súťažiť, na to tam ide, že by vyhral. Takže volám sa Daniel Tutko, jazdím na Suzuki Swift a k motoristickému športu som sa dostal cez otca, lebo od malička som vyrastal na pretekoch, pretože on chodil stále aj spolu s mojou sestrou. Áno, ja som tiež tak začala som ako spolujazdec, robila som celý spolujazdca hlavne na nejakých amatérských pretekoch a potom už aj na MRC, čiže mini rallyka. Taktiež sme spolu absolvovali aj Rally Prešov, kde som robila spolujazdkyňu a bol to fakt super zážitok. No až potom sme sadli vlastne, sme si menili rolu a sadla som ja za volant a on sa začal spolujazdiť. Neskôr som začal jazdiť aj ja. Pomaličky sme začínali jazdiť obdvaja na Favorite. Neskôr sme začali jazdiť na Suzuki Swift. A veľmi sa nám páčili seriály, ktoré robili MTK Cup a PD Autosport. A vlastne všetky preteky, ktoré organizovali, boli veľmi super. Bola dobrá organizácia, preto sa nám veľmi páčia tie preteky. Tak tento rok by som MTK chcela dosiahnuť lepší výsledok ako minulý rok, čiže som sa snažila možno aj vyhrať, a keď nie, tak aspoň do toho 3. miesta. Snáď sa mi to podarí aj so svojím spolujazdcom a taktiež snáď aj auto bude fungovať tak ako má. No a keďže ja som v tejto sezóne posledný krát ako junior a zatiaľ sa mi ešte podarilo triedu vyhrať, iba zatiaľ som bol druhý, tak by som veľmi chcel byť prvý v triede. Rok 2000 som začal pretekať, začal tak amatérsky a väčšinou sme závodili v Maďarsku, lebo tam bolo viacej amatérskych pretekov. Teraz v Maďarsku to už nepovolujú, takže už teraz pretekáme väčšinou u nás. Veľmi sa mi páči, som sa zúčastnil minulý rok PD Autosportu, seriálu a som sa zúčastnil SKBM Moldava. Na druhý rok by sme sa chceli tiež zúčastniť MTL Cupu. Teraz sme dali urobiť novú prevodovku, chceli sme troška zvýšiť výkon, tak uvidíme, jak sa nám to podarí. Uvidíme, aké bude rodinné zázemie ku tomu prispieť peňažne a dobre by bolo, keby tí naši podnikatelia lepšie prispeli ku sponzorovaniu motoristického sportu. Have you ever felt? Are you listening? Takže čakáme na to, kedy s novým autom už prídeme na ten tvoj pretek ďalší. Aký? No, bude to Ford Sierra Cosworth, zadný náhon, dobrý 300 koní do vážneho historika, takže bude to zábavné auto. Chcem dodať, že ja tiež veľmi rád chodím na tie preteky a som vôbec rád, že niečo sa uskutoční tu v okolí. No a v podstate preto som aj kúpil toho Žiguláka, ktorého mám na tie preteky, pretože na rally a na kopce ja mám auto. Takže len kvôli tomu som kúpil to auto, aby som mohol zabaviť v podstate divákov, nejak čas jazdiť len tak exibične. Takže čím viac pretekov budem, ja len budem rád. Nazreli sme k hlavnému partnerovi úvodných pretekov v Cesticiach, do firmy MAT. Čím sa zaoberá a čo má spoločné so športom? Na to nám odpovedal Juraj Adamčík.
Nachádzame sa vo firme MAT, ktorá sa zaoberá športovými pohárami, trofejami, medailami a inými oceneniami pre športovcov. Naša firma funguje už 11 rokov a sme veľmi radi, že okrem veľkých podujatí, kde zásobujeme pohárami napríklad Slovak Ring, Dobšinský kopec a iných veľa ďalších motoristických podujatí, môžeme sa zúčastňovať aj na podujatí, ktorý organizuje PD Autosport, a to je mini rally Cestice. Tohto roku bude pre nás 5. ročník. Prvý ročník sme absolvovali v Malinovských kasárniach a od druhého ročníka až doposiaľ zúčastňujeme na podujatí ako hlavným sponzorom v Cesticiach. Vážení motoristickí priatelia, dovolte mi, aby som vás pozval po 5. krát na rally MAT Cestice, ktoré sa uskutoční 13.3.2016 v spomínanej obci Cestice. Obec Cestice je od roku 2011 známa aj v motoristickom športe. Každoročne sa tu konajú preteky seriálu MTE Cup. V čase pretekov do Cestic zavítá veľké množstvo motoristických fanúšikov. A už po 6. krát sa tak 13.3.2016 v Cesticiach rozozvučia motory na obľúbených automobilových pretekoch MAT Rally Cestice. Tie sa konajú pod záštitou starostu obce Roberta Greša. Takže vás vítam v obci Cestice, kde 13.3.2016 budeme mať 6. ročník Rally MAT Cestice, kde už na 6. krát máme a absolvujeme celkom dobré rally v spolupráci so sponzormi MAT a so spolupráci PD Autosport. Čo sa týka Cestíc, sme strašne blízko od Košíc, čiže vítame všetkých fanúšikov, ktorí sa zaujímajú o motoristický šport. A vlastne verím tomu, že nám počasie vyjde, jak stále nám vychádza, a zase budeme mať za sebou jednu veľmi krásnu peknú súťaž. Prvým víťazom rally Cestice v roku 2011 sa stal Jozef Béreš starší na Audi Quattro Coupé. V roku 2012 bol najrýchlejší jeho syn Jozef Béreš mladší s autom Opel Ascona. Jožko si víťazstvo zopakoval aj v rokoch 2013 a 2014 na neporaziteľnom Audi S1. Rok 2015 bol víťazný pre Romana Kováča na Mitsubishi Lancer Evo 9. No a kto bude víťazom 6. ročníka, to uvidíme.